Jazierce sa nachádzajú južne od Ružomberka v mestskej časti Biely potok. Nachádzajú sa v hlbokej doline, jednej z početných doliniek Veľkej Fatry. V minulosti tu bolo vybudované rekreačné stredisko slúžiace ako pionierský tábor. Neskôr toto stredisko slúžilo ako záchytný azylový tábor pre utečencov. Z prírodného hľadiska má oblasť Jazierce krásový charakter a patrí do Nemenovského krasu, podobne ako všetky ostatné oblasti v okolitom regióne. Dôkazom sú drobné masívy pozostávajúce z travertínu, nachádzajúce sa v ústi doliny. Na toto podložie sa viaže zaujímavá vegetácia typická pre tento biotop. Najväčšou zaujímavosťou tejto oblasti sú však početné vyvieračky, ponory a drobné jazierka, ktoré dávajú celej oblasti typický vzhľad aj názov. Celá oblasť je vďaka svojmu pevnému travertínovému podložiu bohatou zásobárňou pitnej vody. Travertín z tejto oblasti už v 13. storočí ľudia ťažili a použili ho na stavbu hradu Líkava. Neskôr v 18. storočí boli travertínom z Jaziercov dláždené ulice v Ružomberku. Jazierce majú veľmi výhodnú polohu. Patria medzi stále menej navštevované miesta Veľkej Fatry, no nachádzajú sa blízko hlavnej cesty, južne od Ružomberka, pri odbočke na Vokolínec. Takže pri návšteve tohto miesta môžete navštíviť takisto aj Vokolínec alebo okolitú prírodu. V minulosti oblasť Jaziercov mala väčšiu rozlohu. Dnes tu však už nájdete len malé travertínové terasy, porastené bohatou zväčša chránenou kvetinou, malé jazierka a stekajúce potôčiky. Táto lokalita je chránená. Je to chránený prírodný výtvor, preto ju nejako nepoškodzujte, netrhajte rastliny, dávajte pozor kam šliapete a nenechávajte v nej nič, čo ste si priniesli.